Takže čaute, ja som Topfim a vítam vás pri tomto videu. Toto video bude prvý live stream z veľkej série Vianočná zábava a ako časť by sa bude tretia. Viem, že som skúšala, že budem točiť len Android 3, ale nakoniec som sa rozhodla, že natočím aj niečo. Takéhoto typu je top 5 zaujímavosti o Vianociach. Prvý fakt o Vianociach je, že Vianoce boli v USA do roku 1836 nelegálne. Boli považovaní za staroveký pohanský sviatok, takže chváľ Bohu, už sú teraz legálne. Že vraj vlastná vraža Santa Clausa je severný pol Kanada. A toto ma najviac zaujalo, že týždeň pred Vianocami je na Facebooku najpopulárnejší čas na rozchod. Počas vianočnej sezóny je na svete predajný 28 Lego stavne z každú sekundu, takže vidíte, Lego je stále populárne. Lego ma si nežne pokazíte. No. V Japonsku má v KFC počas vianočných sviatkov špeciálne vianočné menu. Veľká časť Švedov pozerá na Vianoce. Kráča Ronalda. Coca-Cola bol prvou značkou, ktorá použila Santa Clausa vo vianočnej reklame. A teraz ideme na druhú časť tohto videa. A to je Vianoce v minulosti. Na vidieku Gazda zavčas rána obviazal stromy slamov, aby pocítil teplo Vianoc a na jeseň priniesli bohatú úrodu. Mám taká perlička, že v minulosti sa vianočný stromček vešal z hora. Vianočný stromček ozdobené vetvičky rozdávali aj koledníci v nich na Slovensku, kde nadviazali starší zvyk ozbaliť budovy zelenými vetvičkami a prútmi. Začal vianočné stromčeky prenikať do miest koncom 18. storočia z Nemecka a Rakúska do rolníckej kultúry od konca 19. do 30. rokov 20. storočia. Začiatkom 20. storočia sa pod stromček začali dávať darčeky pre členov rodiny. Okrem vianočného stromčeka sa do polovice 20. storočia zachovali aj tradície, aj staršie obradové predmety, napríklad ako posledný snop, slamený stromček a podobne. Vianočný stromček sa v súčasnosti ponecháva v dome obyčajne do troch kráľov. No. Takže to bolo toľko od vianočných stromčekov. Ak sa vám toto video páčilo, ak vám dajte like a keď chcete vidieť ďalšie videá z vianočnej série, tak dajte aj zvonček a odber. A teším sa na vás v ďalšom videu.